Tak, já vás tady vítám v Ayahuasca centru Amaya v Ekvádoru. Já jsem tady s Ivet. Děkujeme za přivítání. Já taky děkuji, že jsi se rozhodla udělat tady ten rozhovor. Ivet je tady vlastně už podruhý na druhém Ayahuasca retreatu a ráda bych vám sdělila svoje zkušenosti a svůj příběh ohledně toho, co se jí tady stalo. Nás tady vlastně léčila šamanem Luisem s docela závažnými onemocněními a řekne vám tady pár detailů o tom, jak se cítí, jak to všechno probíhalo. Takže Ivet, vlastně s jakou nemocí se spotýkala, když jsi tady byla poprvé? Tak keď som tu prišla prvýkrát, som po 5 rokoch, kedy ma lekári nevedeli vyliečiť, mala ťažké septické stavy, pravidelné, každý mesiac prišli vysoké horúčky z minúty na minútu a pochodila som obrovské množstvo rôznych špecialistov, odborníkov, lekárov a už som naozaj nevedela, čo so sebou. Tak moja dcéra sleduje Karolínu na Instagrame a ona mi odporúčila, mami, toto musíš vyskúšať. Takže som prišla sem a prvá skúsenosť s ayahuaskou bola veľmi zaujímavá. Ja som mala také jemné vízie, ktoré potom sa aj splnili v reálnom živote a šaman Luis ma liečil šamanskými rôznymi technikami, liečil ma bylinkami, liečila som sa ayahuaskou a keď som prišla domov, tak to je presne 6-7 mesiacov, čo som tu bola, už sa mi nikdy nezopakovali tieto septické stavy ani horúčky a veľmi som sa cítila sviežo, zdravo a som veľmi šťastná, že sa mi to pomohlo, že mi to pomohlo. Tak a vlastně jak tady probíhala léčba a jak dlouho trvala? Tak prvá liečba, bola som tu na 11 dní, mala som 4 ayahuasca ceremónie a dvakrát ma liečil šaman. Dostala som nápoje, rôzne druhy, jeden nápoj som pila len ráno, ktoré mi on pripravil z byliniek, ďalší nápoj som pila len po jedle. A ďalší čajík ste mi vlastne vyvarili a ten som tiež pila počas celého dňa vlastne miesto vody a ešte tou špeciálnou liečbou vysávaním z tela a on vtedy identifikoval, že v mojom tele je obrovské množstvo infekcie, hlavne v oblasti žalúdka a ja som aj mala také žalúdočné problémy, nemohla som veľa vecí jesť, no a po ayahuaske, po vyliečení som pribrala 5 kg. Čiže som všetko už mohla jesť a som sa cítila skvelo. A vlastně ta léčba probíhala tak, že vždycky po ayahuasca ceremonii tě vlastně speciálně léčil tím vysáváním. Speciálně ma liečil vysávaním, ano. A bylo to pro tebe náročné v průběhu té léčby? Ani nie. Keď som tu bola prvýkrát, tak tá ayahuasca ceremonia bola taká viac liečivá. Jedenkrát som mala také silnejšie vízie a tá liečba bola úplne v pohode. Som si to vyslovene možno až užívala, lebo on ako ma vysál, tak sa mi veľmi uľavilo. Veľmi dobre som sa potom cítila, som sa cítila taká vyslovene, že až zdravá, vyliečená. A jak pokračoval tvůj život po návratu domů? No môj život sa dosť zmenil. Ja pracujem ako spirituálne na sebe, meditujem, snažím sa žiť takým životom zdravším, nepijem vôbec alkohol, som vegetarián. A keď som prišla domov, tak som bola veľmi ľahká, veľmi pokojná. Moja myseľ bola taká uvoľnená, taký oveľa ľahší život a hlavne som nemala tie horúčky a cítila som sa naozaj veľmi zdravo. A dostala som takú obrovskú chuť do života, takú dobrú energiu, že rada som chodila športovať a skrátka ten život sa mi tak, viac som si užívala svoju rodinu. Takže veľmi pozitívne. Tak a teď si tady znovu, až s čím si sem vlastne přijela tentokrát? No, tentokrát som prišla spolu s manželom, aj manžel mal jednu diagnózu. A ja som prišla hlavne s krvným tlakom. Mala som veľmi vysoký krvný tlak a brala som 2 druhy liekov na ten tlak. Veľmi ma z toho bolievala hlava a keď som sem prišla, tak som musela vysadiť tie lieky a ten tlak sa ešte zhoršil
ale nevzdala som to a vydržala som to. A hneď pri prvej ceremonii sa mi veľmi uľavilo, jak ma šaman vysával a ako ma vyčistil. A vlastně ta léčba probíhala se úplně stejně, vlastně u každého ta léčba probíhá stejně tím vysáváním, vždycky po ayahuasca ceremonii. Áno. A jak byl na tom tvůj tlak? Vlastně po... No môj tlak hneď po prvej ceremonii som mala nízky tlak. Úplne nízky, ako som mávala. Mávala som okolo 140 na 100 bežne. A teraz po prvej ceremonii som mala len nejakých 114 na nejakých 75. Takže hneď po prvej ceremonii sa mi znormalizoval. Tak jak bych popsala svůj celkový stav vlastně po všech těch ayahuasca ceremoniích a po všech tady těch léčbách? Tak som vymenený človek. Som úplne iný človek, pretože moja kvalita života sa oveľa zlepšila a už teraz viem, keď prídem domov, že budem žiť oveľa plnohodnotnejším, kvalitnejším životom, pretože som sa neodvážila ísť ani do sauny kvôli tomu tlaku. Neodvážila som sa veľa športovať a celkovo som bola na tých liekoch na tlak. Takže a už teraz sa cítim po týchto druhých štyroch ceremóniách veľmi taká spokojná, vyrovnaná, šťastná a takú mám čistú myseľ. A verím tomu, že aj moje okolie si to všimne a bude sa aj to meniť. A tak je důležitý říct, že je důležitý změnit je to v tom životě. Že není to jenom o tom třeba, že vás vlastně šaman vyléčí a ty půjdeš vlastně domů a všechno bude jako předtím, že vlastně si musela udělat nějaký změny. Áno, ja som veľa zmien robila, predtým som pracovala každý deň a po tej prvej ayahuasca, čo som tu bola v retríte, tak som začala pracovať len 2 dni v týždni a tretí deň som si dala, ako som sa cítila podľa objednávok, čiže podľa toho som pracovala, ako som sa cítila. Keď som to tak necítila, tak kolegyne pracovali miesto mňa. A teraz verím tomu, že pridám do svojho života viac športu, viac pohybu, lebo som bola taká znudená tým životom, taká unavená, taká bez chuti, taká otrávená z toho tlaku. Frustrovaná som bola, že si nemôžem užívať tie moje vnúčky. A teraz to tak cítim, ako keby do mňa nalial život znovu. Tak ja ti ďakujem za tvoj rozhovor a za tvoje skúsenosti. Ďakujem za všetko, čo robíš pre nás a nech si požehnaná aj naďalej. Ďakujem.